Je tu ďalšia ďalšia série ukrajinský zjatý, som v kapitole čísla 2. 24 milióny i 25 miliónov. 24 miliónov a 25 miliónov. Jedna miliarda hryvien. 1 miliard hryvien. 22 milióny, 23 milióny, 24 milióny. 22 miliónov, 23 miliónov, 24 miliónov. $100,000. 100 tisíc dolarov. 1 miliard hryvň. 1 miliarda hryvň. Jeden milión 300 tisíc. 1 milión 300 tisíc. 100 tisíc dolarov. 100 tisíc dolarov. 100 700. 100 700. 800 миллионов, 900 миллионов, 1 миллиард. 800 миллионов, 900 миллионов, 1 миллиарда. 800 000. 800 000. 900 000. 900 000. 1 миллион. 1 миллион. 500 000, 600 000, 700 000. 500 000. 600 000. 700 000. 800 tisíc. 800. 800 miliónov. 800 miliónov. Milióny. 900 miliónov. 900 miliónov. 1 miliarda. 1 miliard. 1 milión 300 tisíc. 1 milión 300 tisíc. 24 miliónov. 24 milióny. A 25 miliónov. I 25 miliónov. 222 milióny. 222 miliónov. Perfektne.